Rocket Motors SK je e-shop, ktorý predáva rekreačné a športové motorové vozidlá, pôsobí v segmente s tvrdou konkurenciou, kde je cena za kliknutie vysoká a rozpočet obmedzený. Každá investovaná suma musela priniesť reálny výsledok. A tak sme do toho šli naplno. Cieľ bol jasný – zvýšiť predaje a nastaviť Google kampane tak, aby každé euro pracovalo. Zvolili sme stratégiu založenú na Performance Max kampani, zameranej na hlavné kategórie, ktorá priniesla viac než 1100 konverzií. Brandová kampaň zacielila na vyhľadávania spojené so značkou a pritom generovala konverzie za najnižšiu cenu. Kľúčom k výsledkom bola dôsledná segmentácia, testovanie kreatív, vylučovanie kľúčových slov a práca s dátami. Neposielali sme ľudí na homepage, ale rovno na konkrétne produkty. A optimalizácia prebiehala neustále. Všetko sme sledovali, vyhodnocovali a upravovali. Výsledok? Za obdobie 20 mesiacov klient investoval cez 20 000 eur. A späť sa mu vrátilo viac ako 820 000. To je návratnosť 4000%. Každé investované euro prinieslo 40-násobok v tržbách. Google reklama nie je náklad. Je to investícia. Ak sa robí poriadne. Dáta rozhodujú a my ich premieňame na rast.